Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Vítam vás v kole číslo 165. Venuša, Afrodita, pes. Americký cocker spaniel, americký cocker spaniel. Toto by malo byť liči. Najväčšie mesto Kansasu. Oklahoma City. Nie. Wichita. Nikdy som o tom nepočul. Ivan Trojan. Dali som to dubajské asi. Tak. Pireneje. Vrana. Ečko alebo Gčko. Gčko. To by som dal, že Havrana. Peru Tamerlán. Asi tu ma by som dala. Nie. Jozef Mysliveček. 7. 8 plus 2 je 10. 7. Keď to vynásobím 16. To keď vynásobím. Nejako z tých štyroch čísel dostať to stredne. 12. Tieto vynásobiť. Tieto sčítať. A videli dvomi. 12 plus 8 je 20, 2. Vynásobiť 8. Sčítať 11. To nepasuje. To by bolo dokopy 19. 16 plus 7, 23. Nejde to. Nejako, že by všetky 4 dokopy súviseli, to sa mi nezdá. Nejako mocninu dostať stovku z tohoto. 6. 7, 9, 10. Čo by to mohlo byť? Či sa mi môžem robiť? Môžem ich deliť, násobiť, ščítovať. 8 deleno 4 je 2. 3 plus 2 je 5. 5 plus 2 je 7. Tu nemám čo deliť. Mám nejakú výmenu. Musím dať hlasovanie. Štyri. Keby som dal mocniny. 4 krát 9 je 36. Krát 2, 72. Neviem, čo to je, dám nápovedu. 6. Prečo 6? Tak čo som skúsil? Odčítanie. 8 minus 6 je 2. 9 minus 5 je 4. Dokopy je to 6. 4 minus 3 je 1. 8 minus 2 je 5. Nevychádza to ani tak. Neviem, čo je v tom.
27, to sú mocniny, tretie mocniny, trojka, štvorka je 64, peťka, tretia mocnina je 125, keď to ščítam, 232. Hrad pri nejakej rieke. Hrad pri rieke Buchlov alebo Střekov. Dáme Střekov. Tak. Podmet je subjekt. Série Tankian. Sargosian. Podľa názvu by to mohol byť Armén. Tomáš Enge. Takže túto hornú sem a mám to jednu teda. Slovensko nesúsedí s Nemeckom. Londýn. Mrož, Narval, Lipov, Štuleň, Lachtan. Dáme asi Lachtan. Lachtan. A štvorka 210, 297. Mansarda. Pokoj v podkroví. Prvá epocha praveku. Silur, Trias, Kambrium, Karbon. Kambrium. Kambrium. Zostáva tri. Zostávajú tri životy. 1000. Staromestské. Karel Kryl. Linotyp, kto vynašiel. Fleming, Lanston. Máme toto Lanston. Chcel som toto, že také dlhé meno by si nevymysleli, ale nedal som. Koň i opasok kúni zmeniť na o, takže kóny, kóny pásek, kóny pásek, krk, to je Chorvátsko, Seifert, Skopje, Sarajevo. Skopje, či Macedónsko. Bosna, Hercegovina, Sarajevo, nie? Je tam kost. Štvrté písmeno. Niečo na S. Na S tu nie je nič. Alebo klb, rengen. 1, 2, 3, 6. Ideme na to, že sa tie písmena majú opakovať. Na druhom a treťom mieste má byť to, čo pred koncom. Nie. Tieto tri sa opakujú s týmito tromi. Aspoň tak mi to vyzerá. Per a za noc kost. Nie je to tak. Tak nemusia opakovať to iné. Iné slovo. 4, 6, 2, 4, 6, 9.
9 tu je 3, 6, 9, 4, 3 je 7. A nenaberem. Kostelný, toto môže byť, že postel. Ale tu 9, 2, 4, 6, 9, 3 a 4 je 7. Kde naberem? 4, 6, 6. Je tam, toto je postel. OSTE. Postel. Kostelník. Dám kostelníka. Kostelník. A ešte to musím preskúmať. Kostelník. Takže kost. KOST. Všetky 4. Kost. A z tohoto KOST. Postel. L. N. Kostelný. Kostelník. Dva životy. Kabát. Korida, že by nie. Holomraz. Dole. Dole. Holomraz. Snoopy. Charlie Brown. Modrá žaba. Rohatka, parosnička, pralesnička. Hrana alebo na mekalóla. Pralesnička. Modrá žaba, pralesnička. Posledný život. Toto je Grécko, takže Ateny. Čo sem patrí? Druhá mocnina, druhá mocnina, druhá mocnina, druhá mocnina, 7 ich je 49. Kapitán Amerika. Papušek. Ara Marakalna, Amazonek modrohlavy. Má modrú hlavu, tak to dám tak. Prvý sezóne Australian Open. To nepatrí do hlavnej. Monika, Phoebe, Rachel, Claude. Filipíny, Manila. Takže má tam byť srdce. Je to dosť zarovno, tieto sú vykrivené, aj tie sú vykrivené, aj tie sú vykrivené, toto by som dal, aspoň podľa toho, ako je to srdce, šesku, nie, trojka, mohol som si tam lepšie skontrolovať, ten chvost nepasuje, jasné. Príliš sa ponáhľal.